Veľmi ma teší, že ste si dnes popoludní urobili čas na nás, ale hlavne na svoje deti. Naši starší žiaci zo 7., 8. a 9. ročníka vás budú čakať na jednotlivých stanovištiach, kde budú vaše deti a spolu s vami samozrejme robiť také rôzne aktivity, zberať body v podobe pečiatok a nálepiek a na konci ich potom čaká odmena. Máme čas spoločný do 3., do 3:30, uvidíme, ako nám to pôjde. Dôležité ale je, že keď budete mať chuť sa občerstviť alebo si trošku oddychnúť, tak potom vpredu na vás čakajú stánky s občerstvením s vodou. Takže považujem náš prvý rodinný deň za otvorený. Nech sa páči, stanovišťa, občerstvenie, areál na vás čaká. Dobre, máme takto ruky a skús povieš opakovať len hlasom, že taka, hej. Taka, hej. Pivo na druhej šerce, kúpime si čerce, keď sa nevydáme, čerce popredáme. Keď sa nevydáme, čerce popredáme. Zajace, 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 zajace. Ide slon, veľký ako to. Ide slon, skáče žába, jazykom nám máva. Zamávame jazykom? Ide krokodíl, cvak, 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 hlava v rieke Níl, cvak, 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 za ní skáču opice, ruze sú jako štice, za ní skáču opice, ruze sú jako štice, za ní skáču opice, ruze sú jako štice, za ní skáču opice, ruze sú jako štice. Všetkým, ktorí prišli, veľmi pekne ďakujem a máte môj obdiv, že v tomto teple ešte takýto výkon ste zo seba dostali. Ďakujem a dúfam, že o rok si to zopakujeme.